Petrohrad je silný tým, ale myslím, že sme sa im úplne vyrovnali a po trošku slabšej prvej tretine sme s nimi držali krok a samozrejme, bod, neuspokojíme sa s bodom. Škoda, že sme neudržali to predĺženie a už potom by to bol vabank na ten nájazdy, ale vám Boh zaplať za ten jeden. Tomu výkonu možno chýbal akurát gólik, lebo po tie druhá, tretia, tretina bola z vašej strany vynikajúca? Mali sme presilovky, na druhej strane zase sme ubranili 2-5 na 3, čo nebolo jednoduché a myslím si, že ten druhý bod mohol byť na tej našej strane a ako hovoríte, rozbehli sme sa od tej druhej tretiny, sme ich aj prehrávali, mali aj oni nejaké šance, ale myslím, že tá hra bola na našej strane viac. S Michaelom Gardnerom ste si možno trošku vymenili aj pozície, najprv si ho tam zaskočil ty, prepadol puk. Tak, od toho tam sme obranci niekedy, on to dobre zastavil, trošku to prepadlo, ale našťastie som tam bol blízko, že som to mohol posunúť do rohu a myslím, že vtedy bola aj signalizovaná naša oslabovka, takže ubranili sme aj to potom. V čom bol Petrohrad lepší? Pretože ako lepší nebol po tých dvoch tretinách, ale... Petrohrad bol dneska lepší akurát o ten jeden gol, o nič viac. Tam herne sme mali navýšenie určité momenty a len mali šťastie o ten jeden gol. V sobotu Spartak, budete asi chcieť vyhrať? My chceme každý zápas vyhrať, či príde Petrohrad, Spartak, alebo každé mužstvo je silné, není slabého supera v tejto lige, takže budeme chcieť uloviť nejaké body doma a už budeme chcieť nadviazať naspäť na tú šnúru a už proti Spartaku. Jo, zameroval si nejak špeciálne na Arťuchina, si si všimol? Ani nie. Vedel som o ňom, keď bol na lade, ale nejak špeciálne sa nezameraval. Raz ma tam dohral a bolo cítiť tých, ja neviem, koľko kilov má, 120 alebo koľko je to. Je to veľký chlap, ale nejak špeciálne sme mu nevenovali pozornosť.